Narodil sa pred vyše 100 rokmi. Európu nášho storočia poznačil na dlhú dobu. Nevýrazný muž, jeden z davu. Na svedomí má smrť nespočetných miliónov ľudí a vyhladenie 6 miliónov Židov. Napriek tomu sa oddával bezstarostným hrám a sužovali ho také človečenské záležitosti, ako je aj príprava morských rakov. Musím povedať, že v súkromí to bol priateľský, veľmi slušný a šarmantný muž. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Veril som, že Hitler je Superman, čosi ako druhý boh. A nevedel som pochopiť tých, ktorí to nevideli. Kto je bezprostredne zodpovedný za vraždu mojich rodičov? Jediný muž, Hitler. Nebyť jeho, nedošlo by k tomu. Len v jeho mysli sa mohlo zrodiť rozhodnutie zavraždiť mojich rodičov spolu s mnohými bezmennými miliónmi ľudí, ktorých pohltili plynové komory vyhľadzovacích táborov. Nám, Nemcom, zanechal jednu nestráviteľnú časť našich životov, ktorá sa prenáša aj na 3. či 4. generáciu. Dá sa na ňu zabudnúť, sotva je však odpustiteľná. A ešte aj dnes je nepochopiteľná. Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza anglický dokumentárny film Führer. Berlínsky športový palác bol svedkom víťazstiev Hitlerových presvedčovacích metód. Znásilnenie národa. Marschieren Geist in unseren Reihen mit. Hovorí bývalý člen mládežníckej organizácie Hitlerjugend. Bolo to povznášajúce. Poháňalo nás to do pochodu a v hlave si ako si nevdoja kliesnila cestu myšlienka pochodovať do cudzích krajín. Ukázať im, ako vieme spievať a koľká sila je v našich piesňach. Dnes už viem, že to bolo detinské, ale význam slov a ich vyspievanie malo nesmierny psychologický vplyv. Ako je možné, že jeden muž pobalamutil celý civilizovaný národ? Pred Nemcami dneška stojí zložitá úloha. Pochopiť rodičov, ktorí uviazli v sieti jeho kúzla. Uznať, že moc Hitlerovho pôvabu stále spôsobuje bolesť. Weil wir Deutschen uns klar werden wollen über das Verständnis unserer Geschichte und über Lehren für die politische Gestaltung unserer Gegenwart und Zukunft. Die Opfer, bitte lassen Sie diese würdige Stunde in dieser Form
ablaufen. Bitte Sie um Verständnis dafür, dass ich Sie herzlich bitte, jetzt sich ruhig zu verhalten. Pokus objasniť nacistické zvody predsedovi spolkového snemu nevyšiel. Jeho vykreslenie nemeckého tolerovania Hitlerových zločinov bolo mylne považované za stotožňovanie sa s ním. Prišielo miesto. Hovorí príslušník nemeckého hnutia odporu. Pri počúvaní jeho prejavu človeku naskakovali zimomriavky, ale pri čítaní už nie. Lenže uvoľnila sa lavína citov hraničiacich s hystériou a on musel odstúpiť. To znamená, že udalosti spred 50 rokov sú stále živé. Hovorí predseda spolkového snemu. Chápem, že mnohí Židia po celom svete vnímali prejav ako adresovaný im. Ich reakcie boli spočiatku plné obáv. Hrozili sa, že v Nemecku znova nastupuje antisemitizmus, pretože ktosi, politik, má snahu ospravedlniť nacistov a Hitlera, ale v skutočnosti som robil pravý opak. Hitler bol nebezpečný svojim novátorstvom v podmaňovaní. Jeho propaganda dokázala prezentovať totalitu s ľahkosťou demokratických praktík. Bol prvým politikom, ktorý vzlietol lietadlom. Bol politickým taktikom, ktorý dokázal zameniť úlohu tribúna más za skutočnú politickú moc. Boli nainštalované obrovské amplióny, pod nimi sú zhromaždené davy a všetci čakajú na jeho prejav. Len čo získal kontrolu nad éterom, sprístupnil sa 20 miliónom poslucháčov. Mohli sa zúčastňovať na jeho pôsobivých, dnes s bázňou hodnotených zhromaždeniach. Hovorí medzinárodný poradca pre styk s verejnosťou. Je zaujímavé sledovať Hitlerov príchod a prechod davom. My totiž v politickej a komerčnej oblasti začíname až dnes používať podobné uvádzacie techniky a sú celkom legitímne. Prvý Hitlerov prejav po vymenovaní za ríšskeho kancelára. Vie presne zhodnotiť náladu obecenstva, čo znamená, že ho veľmi pozorne preštudoval. Je verný základným princípom verejného prejavu, čo znamená, že poslucháčov pozná. Vie im vyhovieť, aby oni vyhoveli jemu. Vidíte, kým som ja rozprával, on mlčal. Am 30. Januar dieses Jahres wurde die neue Regierung der Nationalkonzentration gebildet. Môžete ho sledovať, ako znova a znova zaujíma tichý, nepohnutý postoj. A potom zrazu spustí plamennú reč. A vy aj cítite, že taký je jeho zámer. Einen Kampfziel erhoben. Damals gelobte ich mir zum ersten Mal, als unbekannter Eiserner diesen Krieg zu beginnen und nicht zu ruhen, bis endlich diese Erscheinung aus dem deutschen Leben beseitigt sein würde. Hovorí syn zástancu nacizmu. Poslucháčov, ale predovšetkým ženy privádzal do stavu extázy, ktorý mnohom pripomínal orgazmus. Pozoroval som, ako ľudí opúšťala dôstojnosť a hrdosť a všetko človečenské. Uvoľňovali sa, kričali, revali až hulákali a postupne začínali jeden druhého vnímať cez akýsi zvierací pud. Bolo to tak aj preto, že vo veľkej sále človek nezachytil každé slovo. V situáciách, keď sa k osamotenému zvolaniu Heil
popridávali ostatní, vám neostávalo nič iné, len sa opýtať suseda, o čom bola reč. A pritom ste to mohli byť vy, kto začal kričať prvý. Und die Arbeitslosenarmee beginnt nun zu wachsen. 1, 2, 3 Millionen, 4 Millionen, 5 Millionen, 6 Millionen, 7 Millionen. Heute mögen es 7 bis 8 Millionen tatsächlich sein. So sieht es heute in Deutschland aus, unter dem Regiment. Diese Parteien, die 14 Jahre lang unser Volk ruinierten. Und es ist nun die Frage, wie lange noch? Môj otec mi hovorieval, tam je stolička a posaď sa. Mlč a počúvaj, aspoň sa niečo naučíš. A ja som tam sedával a sledoval, ako študovali texty. Hitler vždy s ceruskou v ruke, kde tu prehodil, toto bolo výborné, to ešte použijeme. Toto bolo slabšie, to pôjde von. Goebbels mával 1-2 návrhy. A mňa za každým ohromovala ukrutná premena človeka, ktorý len pred pol hodinou sám šialený vybičoval Davy do absolútnej nepríčetnosti. A teraz tu chladnokrvne z pohľadu propagandistickej účinnosti rozoberá svoj prejav. Sitting there and coolly assessing his own speech from a point of view of the propagandistic effectiveness. On ponúkal aj rituál, vzrušujúce pohrúženie do pohanského obradu, ktorý mu pripomína tóny katolíckych ceremoniálov z chlapčenských čias strávených v Lambachu. Šesťročný Hitler bol členom chóru tohoto benediktínskeho kláštora. Neskôr napísal: Mal som vynikajúcu príležitosť opájať sa sviatočnou nádherou brilantných cirkevných osláv. Hovorí psychoanalytik a rodinný terapeut. Domnievam sa, že ranné skúsenosti s rituálom ho silne ovplyvnili. Dalo by sa povedať, že niektoré prvky prevzal a neskôr vymyslel vlastné, súkromné náboženstvo. Hitler sa ponúkol za nového mesiáša a Nemci túto pochybnú spásu prijali. Hovorí príslušníčka nemeckého hnutia odporu. V niektorých škôlkach sa 3-4-ročné deti modlievali takto. Zopni ruky, skloň hlavu a mysli na Adolfa Hitlera. Aj v preklade to znie hrozne. Je to smiešne, chce sa vám smiať. A súčasne chápete nebezpečenstvo takejto modlitby. Kde hľadať kľúč k nespútanému sebavedomiu tohto muža? Rodičia žili v pohraničnom mestečku Braunau nad Innom, kde bol jeho autoritatívny otec colníkom. Hitlerova matka je zároveň aj otcovou netierou, ktorá u neho slúžila. 2 deti pochádzajúce z tohto zväzku zomreli v kolíske. Ale 20. apríla 1889 porodila dieťa, ktoré malo prežiť. Bol to Adolf.
Tak ako to ja vidím, Adolf bol pre ňu najdrahšou bytosťou a preto aj medzi nimi mohlo vzniknúť pevné puto. Vybudovala v ňom pocit nesmiernej dôležitosti, ba dokonca až pocit poslania. Mal slobodu, čím bol predurčený k svojvoľnému konaniu a to je podľa mňa jedna z jeho základných charakteristických črt. Hoci sa Hitler oddával vidine, že bude maliarom, zanedbával školské povinnosti, namiesto učenia utekal do sveta fantázie, založenom na hudbe a romantických myšlienkach Wagnera. Linz, mesto jeho veľkého sklamania. Malo sa stať témou, ku ktorej sa opätovne vracal, ale najmä vtedy, keď realita ohrozovala jeho fantazírovanie. Jeho predstavy o štúdiu na Umeleckej akadémii majú byť pochované. Matkyným skonom odchádza jediná osoba, ktorá v neho verila. Únik od reality nadobudol obrátky, keď mu jeho maľby nezaručili miesto na akadémii. Začína sa beznádejne potlkať, predstiera, že je študent, až nakoniec nachádza útočisko v lacnom mužskom útulku vo Viedni. Neskôr tvrdí, že vo Viedni si sformoval žulové základy svojho svetonázoru. Medzi tulákmi si vypestoval bezhraničnú nenávisť k rasám, ktorej sa už nikdy nespreneveril. Podľa neho Nemci sú vzorovou rasou strednej Európy a hrozí jej prílev podradných rás ako Slovanov, ale predovšetkým Židov. Vyslovuje myšlienku, že ľudský život je zápas a vojna. Keď v 1914 roku vypukla vojna, privítali ju v Mníchove. Oduševnená tvár v dave. Obratom sa hlási do nemeckej armády. Vojna mu vyhovovala. Skrachovanec si našiel svoje miesto. Je ranený, neskôr vyznamenaný železným krížom, ale ostáva obyčajným vojakom. Predstavení v ňom neobjavili vodcovský talent. V poslednom roku vojny sa Hitler ocitne uprostred anglického plynového útoku a prechodne oslepne. Doliečuje sa v lazarete, kde ho aj zastihnú správy o páde Nemecka. Nemci utrpeli porážku, ktorej by nikdy neboli uverili. Nasledujúci revolučný kvas vedený ľavicou má trpké dozvuky. Nová republika musela zápasiť so stratou území a s reparáciami, ktoré na ňu uvalili spojenci vo Versailles. Inflácia rástla a s ňou aj hrozba občianskej vojny. V týchto krízových rokoch Hitler v sebe objavil výnimočný talent rečníka. V 1923 roku sa prvý, ale aj posledný raz pokúsil o prevzatie moci násilí. Bola to Hitlerova zbytočná chyba, no rozsudok je tiež mierny. V trestnici sa stýka so stúpencami a píše svoj politický testament, ktorému ostal navždy verný. Pomstiť sa za Versailles, vytvoriť novú tisícročnú ríšu, zmocniť sa väčšieho životného priestoru na východe so Slovanmi poníženými do stavu otroctva a s absolútnym vylúčením Židov. Jeho úloha v nacionálno-socialistickej strane, ktorej vodcom už bol, bola jasná. V politike sa mal stať ústrednou postavou. Rok 1929 mu dá príležitosť. V hospodárskom otrase prišli milióny o zamestnanie, z čoho Hitler demagogicky obvinil Versajskú kapituláciu. Alles angestiftet und alles gemacht und alles verantwortet von den Männern des Novembers 1918. Hitlerova strana prepojila hrozbu revolúciou so sľubom legality. Vo voľbách síce nedosiahla väčšinu hlasov, ale zlatá nemecká elita si toto hnutie vypožičala na vlastné ciele. Hitler sa mal stať kancelárom v koaličnej vláde, menovanej staručkým prezidentom Hindenburgom. Využili sme ho, hovorili, keď Hitler prevzal úrad. Ale bolo to naopak.
I was 10 years old when he came to power. Mal som 10 rokov, keď sa dostal k moci. Vo väčšine svojich prejavov spomínal versajský diktát. Musíme sa zbaviť reťazí, do ktorých nás spútal versajský diktát, Židia, bolševici a plutokrati. Musíme ich zniesť z povrchu Európy a vytvoriť novú krásnu spoločnosť, v ktorej bude človeku príjemné žiť. Morgentraining in der Gymnastikschule Medau. Väčšina Nemcov sa oddala snom a nočná mora číhala.